Spočítavate si údaje na kalkulačke predtým, ako ich zapíšete do tabuľky? Už to nerobte. Ukážeme si jednoduché zadávanie údajov a ukážeme, ako jednoducho dokáže Excel spočítavať. Je to jeho primárna funkcia. Prednedávno som dostal jeden veľmi milý mail, v ktorom bol dopyt. Ľuboš, viete, aké by bolo úžasné, keby tie jednotlivé kolónky vedeli tie hodnoty spočítavať samé? Viete, mám tam napísanú hodnotu a potrebujem k tomu pripočítať ešte 2-3 účty, tak to musím zrátať na kalkulačke a potom to zadávam do tabulky. Tak hovorím, to už nie. Pozrime sa na konkrétny príklad. Tabuľka túto, ktorú sa pozeráme, označuje nám práve nejaké výdavky, konkrétne na stravu a budeme doplňať v tejto časti Others a poďme do toho dňa 13. Takže 13. januára ideme si pripočítať ďalší výdavok. Tu nahore v dialogovom riadku vidíme hodnotu 14,50, tak ako je zobrazená aj práve tu na. Potrebujeme pripočítať dve. Čo urobím? No mám možnosť jednoduchú. Jednoducho sa raz si zadám, môžem si kliknúť cez dialogový riadok, ale ja to robím takto. Zatlačím si teraz plus, napíšem 14,50 plus 2, enter. A už tu mám výslednú hodnotu, to je 16,50. A keď sa pozriem opäť do tohto dialogového riadku, vidím v ňom pekne, z čoho pozostáva. Takže Excel vám to spočíta excelentne a presne a bez chyby. Takže nech sa vám darí excelovať a nech vám toto jednoduché zadávanie údajov pomôže.